Volám sa Andrej Mariaši a každý deň prinášam jedno video určené hlavne pre osobných trénerov. Dneska máme modrú grafiku, znamená, že budeme si pomáhať učebným materiálom zo školenia Profesionálny osobný tréner z týchto dvoch kníh. Jedna je teória, jedna je prax. Takže dnes máme kruhový tréning, kruháč. Mám ho rád a to pretože je z kategórie celé telo. Čo mi naozaj veľmi vyhovuje a predpokladám, že aj vy už pomaly prichádzate na to, že tréning celého tela pre týchto bežných ľudkov je naozaj skvelou voľbou. Takže, čo píšem? Ide o spájanie väčšinou veľkých svalových partií. Zátvorka z dôvodu väčšieho čerpania zužitkovania energie ako u menších svalových partií. Čím trénujete väčšiu svalovú partiu alebo trénujete čím komplexnejší cvik, tým je to energeticky náročnejšie a teda za časový úsek je to teda efektívnejšie. Čím vzdialenejších partií od seba do jedného celku, kruhu. To je vlastne taká základná definícia kruhového tréningu, aj keď vieme, že keď sa bavíme o veľkých svalových partiách, tak riešiť nejaké šialene distálne časti tela je veľmi náročné. Lebo naozaj nie je to malá partia lítko a zadná časť ramena, aby to bolo od seba čím viac vzdialené. A naozaj v kruhovom tréningu, ktorý vlastne jazdím hlavne so ženami a dá sa povedať, že drvivá väčšina žien u mňa ani inak nefunguje ako na akomsi kruhovom tréningu. Preto hovorím akomsi, pretože to spájanie musí byť postupné. To znamená, keď tá žena dostane nový tréningový program, alebo nebodaj je to začiatočníčka v zmysle prišla ku mne prvýkrát, tak hoci ten tréningový program vypracujem s tým, že v budúcnosti z neho bude kruhový tréning, aj tak, kým tá technika nebude naučená, tak tie cviky budeme chodiť samostatne v 2 sériách. Aby sa tá technika naučila, aby sa ten pohyb zakódoval a aby potom, keď už vlastne sme v tom kruhovom tréningu a ja už dávno pripravujem iné stanovište, keď tá klientka docvičuje, tak ja už musím mať 100% istotu, že ten človek, tá klientka má 100% zvládnutú tú techniku. Znamená, že môžem odísť z posledných 10, 5 opakovaní, aby som pripravil ďalšie stanovište. Zvyšok tohto videa uvidíte v plnej dĺžke na YouTube Cvičte správne. Tak, vitajte na YouTube. Takže pokračujem ďalej. Ideálne pre bežnú verejnosť, najmä ženy, prípadne aj mužov, kde hlavným cieľom je získanie kondície, redukcia hmotnosti a zároveň aj tvorba svalovej hmoty, +3 v jednom. Osobne si myslím, že kto by nechcel aspoň jednu z týchto vecí, a nielen aspoň jednu z týchto vecí, ideálne všetky. A každé cvičenie, ale každý pohyb, v úvodzovkách každý, ale silové cvičenie zvyšuje kondíciu. Silové cvičenie redukuje hmotnosť. Silové cvičenie tvorí svalovú hmotu. To znamená, spája všetky tieto 3 veci. Ale také rovnomerné spojenie považujem za ideálne v kruhovom tréningu, kde by som si vedel predstaviť, že to je
tretina zo všetkého. Takže to je 33,3% aj pre kondíciu, aj pre tú redukciu hmotnosti, aj pre tú tvorbu svalovej hmoty. A prakticky jedno, čo máte v tom tréningovom pláne napísané. Ak dodržujete zásady tvorby tréningových programov, to znamená len tak v rýchlosti, poviem pre mňa, ja neviem, 3 najdôležitejšie, tak silová zložka do 45 minút. Princíp postupnosti, to znamená 0, 1, 2, 3, 4, ale ten princíp postupnosti, aby tam bol aj z hľadiska overloadu. To znamená, že postupné zaťaženie, ale postupné zaťaženie. To znamená, že nemôžem ostať, dajme tomu 3, nebodaj 4 tréningy na rovnakej záťaži. A rovnaká záťaž znamená hmotnosť použitá, opakovania, série, ale s týmto veľmi opatrne. Dobre, lebo zvýšiť množstvo sérií pri jednom tréningovom programe, ktorý už poznáte, opatrne, kvôli času. Hej, to znamená, máme záťaž, máme opakovania, tieto veci nám neovplyvňujú čas, opakovania, od 2 opakovania urobiť viacej vás časovo neovplyvní, urobiť o jednu sériu viac s, dajme tomu, 10, 12 opakovaniami, to už vás časovo ovplyvní. A čo to máme ešte? A samozrejme vieme tam pracovať s pauzami. Aj smerom hore, opatrne, smerom dole určite. Dobre, čo ďalej? OK. Ide o tréning typu A, celé telo. Je to proste tréning celého tela. Takže to, čo píše môj učebný materiál na školení o kruhovom tréningu, samozrejme rozprávam viacej. Takže u mňa ženy hlavne, ale aj keď prakticky každý, kto u mňa cvičí celé telo a každý môže cvičiť celé telo, postupovať ďalej znamená deliť to telo, delím ho prakticky len s mužmi, AB, to znamená predná zadná strana tela, a nebodaj ABC, aj to si rozdelíme, znamená telo rozdelené na 3 časti. Bežní ľudkovia znamená, že dávajú vám možnosť cvičiť 2, 3, 4 krát do týždňa, čo vlastne z hľadiska regenerácie bežných ľudí aj končíme. Silové zaťaženie 4 krát do týždňa, z hľadiska 7 dní, tam končíme, ďalej ho fakt nechcem. Bežného človeka nebodaj po 35-ke, po 40-ke. Po 35-ke nielen preto, že už tam je ten vyšší vek, znamená, že tie regeneračné mechanizmy už nie sú také ako u 20-tníka, ale aj preto, lebo už má rodinu. Veľmi pravdepodobne, keď je zo staršej generácie a nežije s rodičmi a nehrá počítačové hry, hej, v 35-ke. Takže už má rodinu, ale určite má zamestnanie. V 35-ke už má zamestnanie. To znamená, že už je tam nejaký faktor stresu, ktorý nám zase znižuje regeneráciu. Takže 4 krát do týždňa strop. Bežný človečík. Takže ak ten človečík so mnou cvičí celé telo, tak z hľadiska v rámci intenzifikačných metód okolo 2. mesiaca, 1,5. 2. mesiaca, už tam potrebujem vkladať, lebo už pomaličky sa chýli ku koncu toho tréningového plánu, tak už tam potrebujem vkladať intenzifikačné metódy a jedna z intenzifikačných metód je spájanie cvikov do 2, to znamená cvik, cvik, pauza, cvik, cvik, pauza, alebo potom do 4 a to je cvik, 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 pauza. A to už vlastne sme v kruhovom tréningu. Takže asi toľko zatiaľ, čo mi napadá ohľadom kruhového tréningu a vidíme sa zajtra.